V tomto videu si ukážeme, ako zvýrazníme text. Tento highlight efekt ste už možno videli na kanále Vox alebo v Netflix dokumente. Zapneme si After Effects, vytvoríme kompozíciu, pridáte si vlastne obrázok, ktorý chcete zvýrazniť. Ja som si vybral takýto starý článok z novín, zase si to scalneme podľa seba. Aby bol ten obrázok taký autentický z toho roku, tak som si stiahol aj textúru, ktorú dáme nad obrázok. Trošku si ju scalneme a vlastne zmeníme blending mode na multiply. Ak by ste náhodou tieto módy nevideli, tak tu na dole máte toggle switches a modes, kde si vlastne prepnete menu. Ten náš obrázok je trošku tmavší, čiže môžeme ho trošku vyjasniť. Dáme si tam efekt exposure, dáme si tam ešte efekt vignette, aby sme stmavili rohy. Tu nás sa môžete pohrať ako moc to chcete, ja si ale tu na ešte zvolím ten center, aby sme to mali približne v strede. Teraz môžeme ísť na ten text, čo spravíme je, že si vytvoríme nový solid. Dáme si čiernu farbu a napíšeme si efekt stroke, ktorý aplikujeme na tento solid. Zase tu zmeníme ten blending mode na multiply a nezabudnite ten solid dať pod tú textúru, ktorú sme si tam pridali. V effect control si zmeníme painting style na transparent a teraz si vytvoríme masku cez pen tool, čiže klikneme si na pen tool, vytvoríme si masku na text, ktorý chceme zvýrazniť. Ja si zvolím tu na toto Anglicko, vyhlásilo blokádu Nemecka. Teraz si môžeme zmeniť farbu zvýraznenia textu, ja si tam dám žltú a zmeníte si PF na masku 1. Pohráme sa s tou veľkosťou. Možno by som mal trošku vyššie tú masku. Nejako takto. No a ďalej si vlastne už iba okeyframujeme ten text. Klikneme si keyframe na end, zmeníte hodnotu na 0%. Pôjdete o pár frameov ďalej a dáte ti 100%. Môžeme si teraz pozrieť, či to je moc rýchle. Myslím si, že celkom v pohode. Aby to vyzeralo trošku lepšie, tak si môžeme tieto obrázky prikompoznúť a dať do jednej vrstvy. A ešte by som tam pridal scalingu trošku, aby to nebolo také statické a trošku sa to aj hýbalo. A F9 si dáme easy in na tieto keyframey. A môžeme si rovno spraviť aj druhú scénu. Znova si pridáme obrázok, ktorý chceme highlightnúť. Scalneme si to, pridáte si tam tú textúru. Znova pridáme solid, zmeníme mod na multiply, dáme si to pod tú textúru. Pridáme efekt stroke, paint style dáme transparent a vytvoríme si masku. Dáme tieto Čechy a Morava. Zmeníte si tam tú farbu, čo chcete. PF zmeníme na masku 1. A ak by ste náhodou chceli zvýrazniť viacej textov v jednej tej scéne alebo v jednom tom obrázku, tak jednoducho si len kliknete na ten solid a vytvoríte si ďalšiu masku. V efekte stroke zakliknete all masks. Teraz by sa to malo tak automaticky doplniť. Uistite sa, že máte tento stroke sequentially zapnutý. Keby ste ale vypli tu na ten stroke sequentially, tak ten highlight textu vám pôjde zámerne s obidvoma maskami. Prikompoznem si tie tri vrstvy. Medzi tými scénami si môžeme pridať prechod, ktorý vám potom dám na stiahnutie do popisku. Dáme si tam tento grunge transition, čo je tiež taký texturový prechod. Zmeníme si blending mode na screen. Ten flash je tam asi až moc aj by som povedal. Klikneme si T a trošku si to znížime. Takto vyzerá náš finálny produkt a nezabudnite si tam pridať nejaké zvukové efekty a samozrejme hudbu. Ak by ste chceli viacej takýchto tutoriálov, tak nezabudnite dať odber a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute!